Ako vyzeráš? Čo ťa kráva žula? Ja ťa rád vidím, mama. Ty si pil? Nie. A to akože, chceš ísť takto so mnou? O jednu jedinú vec som ťa poprosila. Marko, prosím ťa, mohol by si so mnou ísť na odovzdávanie cien najúspešnejším biznismenkám? Veľmi mi na tom záleží a ty prídeš takto. Tam bude televízia, tam budú novinári, čo o nás povedia? Tak si tam choď sama, mama. Sama, hej, sama, ako nejaká chudera. Kde ja teraz oženiem nejaký normálny doprovod? To ani túto jednu maličkosť pre mňa nevieš spraviť. A ty čo si myslíš? Že som tvoj fackovací panák? Nikdy si sa ma v ničom nezastala. Ty, čo to trebeš? Vieš čo? Všetko som povedal svojmu terapeutovi. O svojom detstve, o zlomenej ruke aj o vašom obchode s tatom. Všetko vie. Čo si povedal ty? Ty nevďačný... Vieš čo, mama? Keď si budeš preberať tú sošku, tak sa ňou zadrhni. Biznismenka roka. Počkaj. To si naozaj taký blbý, alebo ti to iba nedochádza? Že ja som to robila tak trošku aj kvôli tebe, aby si si mohol každý rok váľať zadok niekde v Karibiku, voziť sa v aute, v akom sa vozíš a bývať v byte, akom bývaš. Vôbec nič si nepochopila. Vôbec nič, pretože nevieš, ako sa cítim, lebo... Marko, všetko v poriadku? Hej. Budem hádať. Vy ste asi jeho terapeut, však? Áno, to som. A vy ste? Jeho matka, ak dovolíte. Teší ma, Miloš Zajac. Miloš Zajac? Vy ste ten Miloš Zajac, ktorý napísal ten úžasný áno, člán? Áno, ten Miloš Zajac. Veľmi ma teší. Veľmi rada vás poznávam a musím vás o niečo požiadať. Prosím vás, zabudnite na celý ten incident môjho syna, pretože niekto ako on si nezaslúži pozornosť od tak úžasného lekára, ako ste vy. Marko, končí s terapiou u vás. Nie, nekončím. A končíš. Nie! Doktor Zajac je jediný človek, ktorý sa ma ujal. Čo? A... No, ďakujem ti veľmi pekne. Dovidenia.